vidíte v ďalšom videu. Ja hovorím tak potichu, lebo moja sestra ešte spí hore. A zvyšene nespím hore, lebo hore mám proste jeho posteľ. Teraz som tak vymenila. Ale dnes vám natočím vlog, lebo je deň detí a júna, že gratulujem. No, a keďže je deň detí, tak budeme mať aj s bratrancami rôzny program. Sa máte na čo tešiť. Takže my ideme ku babke, kde nás už budú čakať bratranci. A potom pôjdeme tam si dáme obed, čo bude pataj. A potom pôjdeme na Seagord. A tam si dáme na Nokia také veci. Ale teraz je 9:08 a ja som zistila, že odchádzame až o 11. Takže, ale aj som sa rozhodla, že prísť. Takže máme tieto 3/4 nohavice. A toto tričko. Takže si to budeme obesať, keď to odchádzame, že 11. Musím niečo urobiť s vlasmi, ale neviem. Veľa možností. Takže teraz som v kúpeľni. Ja viem, že tá kamera nie je najlepšie postavená, ale tak to nie. Takže ja používam takéto krémy na líčka, lebo ich mám skoro veľmi skoro. A ešte tá zaujímavá vec na mojich líčkach je, že oni sú
reálne, že z toho je červené. A keď to nepotím, alebo niečo také, ale oni sú proste furt. A ja... Tak divno, aj kamošky mi to hovoria, že proste to červená, nemáme proste ani telesnú výchovu, ani nič. Je to tak pekne vonia, ale zase nechcem, aby som si to celý deň pričúchal. Mám ináč to stemky a od kamošky. Aj. Srandu. Máš tam ono, v autě ten tak od Savadoša. Ty si to kedy bude? Však to má operáciu, ale na 2 prevody nejde dobre. Ja som myslela, že zobere, že sa na to pozysla, že to nie je problém. A jak vieš, že to pracuje na 2 prevody? Pretože tam ten prevadzuje aj No, takže nám Ocko s mojou sestrou dal na MDD medzinárodný na deň detí nám dal darček. No, tak tu. A to bola, že Sherry and Chignon. Ale ja neviem, že kto je Sherry a kto je Chignon. Ale asi Chignon je tá mačka. No a toto, tam sa vlastne máte asi písať nejaké také zápisky a keď sa to máte rôzne veciky. Hej, a to sa mi veľmi páči. Ďalej, toto pero, ktoré je iné strašne hrubé. Som toto krabička, v ktorej ináč nič nebolo, ale to je proste taká krabička, kde niekomu môžeme zabaliť
potom budeme jít. A tam takto dáš, tam niečo dáš a bude to tiež tak zašuto. Hej. A to je taká krabička, ja to poviem od svojich konfet. A on nám dali toto. A ja akože, lebo ešte predtým nám ocko dal také isté, aj mne, aj sestre. Dal také isté presne. A teraz sa mi kúpe znova. A ja. Takže toto asi niekomu dáme, ale nezabudeme do tejto krabičky. No, myslím, že tieto dve veci ma potešili najviac. To fakt neviem, kde. Každopádne mám ísť o 11, ja len 9:57. To už nevydržím, ale tak za hodinu. Teraz idem vonku. Ideme vonku. To je fakt super. Jak to robím. Čili, brigádzka. No, tak sa teší. No poď, brigádzka. Takže my máme podmienku, že musíme byť. Ahoj, toto nie. Že musíme byť vonku aspoň po hodiny. A ale ho aj vypúšťam aj tak, takže je v pohode. Dnes je to horúce, neviem, akože, no ja ako keby neznášam, keď na sviatky, ale tak nie je to ako by malo byť na Vianoce neveľa snehu. Tak nemám ráda, tak nie. Ja sa už niečo celé čas, takže som sa na to vykašľala znovu. No, žiadny to nejde. Je horúco. Bože. Mamka! Ne. Čo robíš? Ja nenatáčam. Čo je toto tu? Ty Michalisko. To je sámkové podľa mňa. nerobila ja. To je... Laura! Nie! Juj, čoko. Prečo mám blesk? Nechaj. Takže, toto je on. Nie, Miško! Chcela si mi to skazil. Miško, vieš, kde ideme dnes? Nie. Na deň detí, nevieš? Nie. Na Sigord. Vieš, čo je Sigord? Nie. Rieka. A vieš, čo si tam dáme? A tam si dáme nánoky. Už tam chceš ísť? Ty si bol zlý, nedostaneš nič na deň detí. Ideme. A mi neverí, že ideme na Sigord. Toto je Miška a toto je Tomi. Počkaj, Laura, ja tu mám. Tak mám to tu položil. Miška stratila zbraň. Baba, Aka.
Je to čistá voda však! Nie, to jest spray. Takie gdzieś spray, który doci na ścipę. O, fakt. Do kamery, nie? Tak mi... Tak? No to jest mokre! Ale pozri jak to. Hej. Czekaj. To wino to ty kłapie. Wow, a prečo by to nemalo byť vidno, Miško? On to je mokrý ma. Fú, pozri na môj babě. Czekajcie. Mám moju kamerku. Wow. Poďme. Prší, len celé hin. Prší, len celé. Míšo z neba už padá. Dobre. Mícho. Počkajte, ešte mrtví idú. To určite moja, prej. Lea, to je tvoje. Ne! Malý obed. Bol tata, ja to je svoje. Ja mám tata. A dneska sa rozdiela balíčkami. A teraz ešte nevieme kedy, ale ešte sa nakoniec rozhodneme, že či pôjdeme na Seacord alebo tak. Čiže ako prší iba. Máme ešte 6 minút. Takže ako ste videli, bolo mizerné počasie, takže sme nikam nešli. A vlastne som ten vlog chcel urobiť na deň detí a nebolo to veľmi príjemné, ale aspoň vám urobím akože dňový vlog. Takže vám ešte to natočím do večera. Proste takže už je večer a neviem, to mrzí s tým celým dňom. Ale už budeme takže len natočím toto